Čaute ľudia, voláme sa proste namyslené Dobre, ak sa vám tento názov nepáčil, no tak sa nesťažujte! Dobre, takže teraz si zbadali, že sme namyslené. Dobre, máme otázky. A ešte jednu vec. Nesmejte sa mi, že mám sprostý culík. Spravil som si ho narýchlo. Dobre, ja tu mám žiadne také komenty. Na mobile tu mám otázky. Máme otázky. Ja si musím ísť pre telefón. Také geniálne. Ono má väčšie do mňa. Nevadí. Nevadí. O pár centimetrov. No dobre, prvá otázka. Takže máme sa... Nepýtajte sa, prosím vás, na značky telefónov, to vám nepovieme. Takže máme sa radi? No to je jasné, že áno. No, takže ja vám niečo poviem. My sme sa už videli v škôlke, pretože my sme od škôlky najlepšie. Teraz taký, ktorý príde. No teraz budeš ty. Dobre. Kebyže sa stane, že je, čo ja viem, koniec sveta, zachránime sa. Iba proste od seba nemôžeme rozhodnúť. Tu mi Anka píše, že či my sme si dali facku za frajera. No tak to je jasné, že nie. Takže vidíte, ja mám naozaj náladu. Ale mám... Ale to, či by sme si dali facku za frajera, akože to myslí, ani neviem ako Anka je na to. No. Tak nech sa Anka ukludní. Dobre, to je budeš tu. Dobre. Takže. Kebyže mám iba peniaze a ona chce niečo, kúpila by si mi to? Áno, áno. Takže, teraz som si všimla na kamere, že vlastne toto vypadá ako hovno. No dobré, ale pokoj, čo by ma to hovno. No počúvajte, toto bude také krátke video, lebo toto je naše prvé video. Takže ja ešte dám jednu a ona otázku a potom si ešte niečo vymyslíme. Ale nie, bude to koniec videa. Dobre, idem ja. A to Taylor Swift, to Zayn Malik, to si nevšimajte, hej, a tam sú motorkárky. To Simonka sa hrala. No, ona je ďalej. Takže, chcem vám niečo povedať. Ja ešte idem! Čakaj! Boha! Nevadí. Dobre, keby ona nemala veci, napríklad v práčke, keby jej mamina oprala veci, tak či by som jej ich požičala. Áno, to mám. Dobre, takže a toto je posledná otázočka. Takže, kebyže... Takže, kebyže si ma nemá ľúbiť, to nám tu napísala taká faninka. A nenapísala nám to Anča. Zase. Že kebyže nemá si ma zuby, takže či by sme jej požičali. No, či by som jej kúpila, akože... Umelé. Umelé, áno. Takže rozhodne áno. Tak dobre. Takže to by bol záver videa. Takže toto bolo celé video, dúfam, že sa vám páčilo a čaute! Čaute!